Ale ten kľúč nemusíš kradnúť. Stačí iba zobrať jeho odtlačok. Prečo práve ja? Pretože je do teba popnutá. Do mňa? Tak možno nie je úplne zamilovaná, ale páčiš sa jej. Teba jediného vždy pustí. Dobre, kde má ten kľúč? Na opasku má celý zväzok. Ten, ktorý potrebujeme, je modrý. Ako ho mám vziať, keď ho má na opasku? Tak niečím musíš odvrátiť jej pozornosť. Možno trochu flirtovať. Čo? To povedala babka. Ivanka, ty vieš, čo odo mňa žiadaš? Ja som nikdy nič neukradol a hlavne nikdy som neflirtoval. Tak stačí iba, keď sa trochu usmeješ, budeš na ňu milý. To si vlastne stále. A kľúč otlačíš do tohto mydla. Do mydla? Áno. A z toho otlačku potom urobíme kópiu. Ale to... Ivanka, nie sme vo filme, to sa vôbec nemusí podariť. Babka hovorila, že to tak robili, len to musíš silno pritlačiť. Zvládneš to? Zvládnem. Pre teba urobím všetko. Ďakujem.